stiahnem si jedno sluchátko už z uší, aby som vás počul, dobre? Prosím vás, len si uvedomte, netreba spievať čisto, ale hlasno. Dobre. Už tu máme aj solistky. Nedostatočná. No, tak to ešte. Matej, viete, on má pod sebou orchester, sláky, všetky možné zvuky. On tam má aj zbor. Maťko, zahraj. No, ale teraz nie, aby ste si mysleli, že koniec, už nemusíme spívať, nie je to len, aby ste sa tak zbrúžili, aby ste nemali pocit, že spievate sami, že sme vás nechali v štychu. Dobre, počujete to? Takže sa pridáte, áno? Opäť presvedčili. Dobre, synťaky. Kľudne to dohrajme.